Už 24. ročník medzinárodnej súťaže vín Tokaj 2025 opäť potvrdil vysokú kvalitu podujatia s výraznou podporou Košického samosprávneho kraja. V Borši naozaj bolo čo ochutnávať a aj posudzovať. Táto súťaž, medzinárodná súťaž tokajských vín, ako aj ostatných vín, je tu z toho dôvodu, aby sa zhodnotila kvalita jak netokajských, tak tokajských vín, ale ďalšia vec, aby sa zhodnotila kvalita a porovnala sa kvalita. Do súťaže, ktorá je aj nomináciou na Národný salón vín Slovenskej republiky 2025, prihlásili až 416 vzoriek, pričom veľkých zlatých medailí bolo neuveriteľne mnoho, až 24. Bolo to však úplne zaslúžené, lebo vinohradníci si dali záležať a odborná porota z celého Slovenska to nemala jednoduché. Cenu predsedu Košického samosprávneho kraja Rastislava Trnku získala tokajská výberová esencia Tokaj & Co z Malej Trne. Je to znamenité, vzorky veľmi silno bojovali medzi sebou, dá sa povedať, že bolo to vidieť aj v rozstrele vín, takže tá kvalita bola na veľmi vysokej úrovni, takže Slovenská republika sa nemá za čo hanbiť v rámci kvality. Všetci producenti vín a samozrejme aj ochutnávači sa už teraz tešia na nasledujúci 25. ročník.